A děje potom znovu ďalej. Takže dieťatko, aby správne žilo, musí mať v prvom rade potravu. Takže potrava znovu. Najsprávnejšia potrava pre zdravý vývoj dieťatka je maminkino mliečko. O tom nie je čo pochybovať. Bola tu doba taká, aká bola, ktorá väčšinu detí odchovala na sunare, čo nebolo správne. Nedávno sa s nami rozlúčil pán profesor Švejcár. On po tých 50. rokoch bol istým priekopníkom umelej detskej výživy, pretože bola doba taká, aká bola. Ale v závere, v tých posledných 10 ročiach svojho života propagoval jednoznačne krmenie dieťatka materským mliekom. Totiž tu nie je len o ten kontakt maminky a dieťatka, ale v tom materskom mlieku je dodaná najsprávnejšia výživa pre teličko dieťaťa. Pretože našou úlohou, úlohou rodičov, je chrániť teličko dieťaťa. Ten domček, do ktorého duch prišiel strážiť, dávať mu všetky možnosti, aby sa správne vyvíjal, aby potom ako dospelý človek mal pevné obydlie, pevný chrám ducha. Telo je totiž chrám ducha, ktorý musí byť vybudovaný správne. Je to najkrajší dar, aký tu dostávame do vena, aby sme sa potom mohli v dospelosti správne duchovne rozvíjať. Pretože duchovný rozvoj pokračuje až od okamihu dospelosti. Teda tá detská doba je dobou, kedy ten ľudský duch ostáva v tom domčeku akosi skrytý, až začína kontaktovať s okolitým svetom, vyvíjať sa a dozrievať až v dospelosti. A úlohou rodičov je ten príbytok, detské telíčko, zachovať čo najsprávnejšie, aby bolo čo najsilnejšie a najpevnejšie, aby vydržalo všetky nápory života. Ja som hovoril o strave. Ja vám poviem z medicínskej praxe. To je známe, že povedzme, ak sa dieťatko nekrmi materským mliekom, už v tých prvých dvoch mesiacoch dostáva do vena napríklad rýchlejší rozvoj arteriosklerózy. My vieme, že arterioskleróza je jedno z najčastejších ochorení v tejto dobe a vedie k tým komplikáciám, ktoré sú príčinou úmrtnosti nášho obyvateľstva viac ako v 55%. Teda zomierame viac ako z polovičky na rozvoj arteriosklerózy. Arteriosklerózu urýchľuje napríklad vysoká hladina cholesterolu. Ak sa dieťatko nekrmi materským mliekom, ale proste umelou výživou, kravské mliečko v prášku, dochádza k zvláštnej situácii, že tam sú tzv. Enzymatické systémy v teličku dieťaťa. A keď dostáva materské mliečko, to je doslova ako výhybka. Prehodí sa to na výhybku v enzymoch, že sa budú tvoriť menšie množstva cholesterolu. Ak maminka v tých prvých dvoch mesiacoch už začne používať umelú výživu, takže tam dôjde k takej zmene, že sa to prehodí na systém vyššej tvorby cholesterolu a už sa to nikdy nedá vrátiť späť. To je navždy. Takže tým už vlastne dávame deťom do vena možnosť väčšieho rozvoja arteriosklerózy. Nie ako nutnosť, ale ako možnosť. Takže správna výživa. Ďalšia vec je znovu, dieťatko v svojom živote do tých 15-16 rokov, to znamená dovtedy, kým sa chlapec môže stať otcom a dievčatko maminkou, žijú viac menej duchovne skrytí v tom domčeku. Teda žijeme v tej dobe ako deti veľmi podobný všetkým prírodným biologickým mechanizmom. Dieťa má byť v svojom živote úzko späté s prírodou. To je ďalšia nutnosť, ktorú sme veľmi zanedbávali. Predstavte si naše panelákové deti, vychovávané v paneláku pri televízore, aký kontakt s prírodou tu bol. Totiž, ak má byť človek v dospelosti plnohodnotný, má byť v kontakte s prírodou. Má byť v lese, na lúke, pri potoku, mať kontakt so zvieratmi. Koľko detí, to sami cítite, ako si bytostne túži po malom aspoň zvieratku.
A tak rodičia mu kúpia, čo ja viem, korytnačku, alebo nejakého škrečka, alebo papagája, alebo psíčka, alebo malú kočku, pretože to dieťa vníma ako si prírodu aj cez tieto zvieratka. Teda je to čo najsprávnejšie deti vodiť do prírody. Byť s nimi čo najviac v prírode. Ja viem, že sa to nedá uskutočniť zo dňa na deň. Ale rodičia, ktorí majú deti, nech aspoň víkendy im doprajú v prírode. Príroda je ďaleko viac ako počítač, pri ktorom dieťa rastie. Teda my chceme dieťaťom nahradiť ako si a dať im niečo, čo je niečo podľa dnešnej módy veľké a dáme im počítač. Alebo technické hračky. Samozrejme, nehovorme o tom, že je to zlé, ale nemalo by to rozhodne byť prvé. My dbajme na výchovu detí po telesnej stránke na prvom mieste a nepreťažujme ich rozum. Dajme pozor, lebo my v dnešnej dobe sa snažíme deťom dať rozumovo čo najviac. Teda veľa razy ich učíme už čítať, písať a čo ja viem, matematické výkony ešte ani do školy nechodia. Oni sa to v tej škole všetko naučia. A je to veľa razy len akési chválenie sa rodičov pred návštevou, že a náš má 4 roky a už vie čítať. A náš už vie aj pracovať na počítači. Nie, nepreťažujme deti rozumovými činnosťami. Dajme im možnosť uplatniť sa práve tými ich detskými nápadmi, ktoré sa najlepšie uplatňujú v prírode. Lebo potom máme malé deti, ktoré sa podobajú starčekom, to sú takí malí mudrlanti, ktorí všeličo vedia, ale tým im ich správnemu životu neučíme. Tým ich učíme niečomu, čím budú celý život ako si odkláďaní od toho správneho smeru, budú primoc rozumoví a stratia to najdôležitejšie, čím sa človek prejavuje. A človek sa prejavuje najviac citom. My v dnešnej dobe máme veľa múdrych, rozumných ľudí, ale málo citlivých. A to dobre viete, že byť len inteligentným je málo. My veľmi dbáme, ja som nie proti tomu, aby sme boli múdri a inteligentní. Ale inteligencia je funkcia nášho rozumu. A skutočné prežívanie radosťou, šťastím, spokojnosťou, láskou, ale i smútkom, bolesťou, to nie je funkcia rozumu, to je funkcia ducha, to je toho, čo ukážeme to na naše ja. My keď budeme veľmi rozumoví, stratíme schopnosť citovo prežívať. A upozorním vás na jedno, že inteligentne sa dá aj vraždiť. Povedal som to až v krajnosti, ale tí starší vedia, že povedzme Göring, ako jeden zo šéfov fašistické ríše, mal IQ 160. Bol na hranici geniality. Čo dokázali, o tom nemusíme hovoriť. Teda pozor, rozum nemôže byť tou najvyššou hodnotou. Rozum má byť len pomocníkom v tejto sfére žitia. Ale nie nikdy rozhodujúcim. Pretože ak bude on rozhodovať, potlačí to pravé v človeku, to pravé ja, ducha, ktorý sa prejavuje citom. Dá sa povedať na to jednoduchúčký príklad. Možno odskakujeme, ale ja si myslím, že to je dôležité. Skúsme si seba predstaviť ako povedzme auto. To má, teda toto, čo vidíme, je karoséria plus motor. Vpredu sedí šofér. To je náš mozog, rozum, ktorý produkuje rozum. Ale ak si pamätáte, v starých filmoch vzadu sedel pán. Cez okienko dával príkazy šoférovi, vodičovi. Ten pán, to je náš duch. Ten by mal vládnuť nad týmto systémom nášho tela tu na tejto zemi. Ale v dnešnej dobe ten šofér si robí, čo chce. Náš mozog. Viete, že už lietadlá lietajú na automatického pilota. To je kompúterový systém, kde sa dá do programu čosi, proste dráha letu a skutočný pilot si môže ľahnuť a spať. A ten kompúter to zvládne. Takže ten náš rozum, mozog sa dostal na prvé miesto, on zvládava všetky situácie, ale prestáva ich riešiť podľa vyšších princípov, podľa zákonov dobra, podľa zákona, aby sme nikomu vedome neublížili. Príkladom toho, povedzme, v politike je pragmatizmus, keď skočíme. Teda
pragmatický systém v politike znamená, dobré je to, čo vyhovuje mne. Teda mne ako politikovi, mne ako strane, mne ako, povedzme, istej záujmovej skupine, ale povedzme aj ako štátu. Ale to je málo, pretože to je niečo pomýlené. To znamená, že potom môžeme použiť, áno, že tieto peniaze sú dobré, to je jedno, odkiaľ sú, len nech sú. Oni musia byť získané poctivo. Takže ak nad bežnými prístupmi v živote nie je vyšší princíp, ktorý hovorí o tom, že nikdy nemáme vedome druhému ublížiť, tak potom je to všetko pomýlené. Potom je to len rozumový prístup, ktorý vedie k tým nešťastiam, ktoré okolo seba vo svete vidíme. Zdanlivo je to odťažité. Hovorím o deťoch a prešiel som do svetovej politiky. Ale ono to všetko začína u toho malého dieťaťa. My totiž tomu malému dieťaťu musíme dať isté základné pomocné situácie, proste istú pomoc už v detstve, aby vyrastalo správnym spôsobom. Hovoril som o výžive, hovoril som o prírode. My dieťa musíme od začiatku učiť tomu, čo v tomto svete sa veľmi málo dodržiava. To znamená ďalšiemu zákonu, a to zákonu vyrovnania. Totiž my dospelí na to sme tu, aby sme ako rodičia dieťa ochraňovali, starali sa o jeho telo. Dieťa má byť všetkými dospelými okolo seba ochraňované. Ono to tak cíti. My mu máme všetci pomáhať, aby sme mu pripravili také prostredie, o ktorom som hovoril. Aby správne telesne dorastalo, aby sme ho výchovne odúčali nesprávne zvyky, ktoré v sebe nosí. A teda ešte raz, dospelí majú dieťa ochraňovať. Dieťa ako protihodnotu, to je ten zákon vyrovnania, rovnováhy, im má dávať prirodzenú úctu. Dieťa cíti, že potrebuje ochranu a dieťa prirodzene úctu dospelým dáva. Ak tí dospelí voči nemu postupujú správne. Ale koľko razy my rodičia pristupujeme k deťom nesprávne. Deti si doslova kupujeme za veci. Nemáme na ne čas sa im venovať a nahrádzame svoju lásku v úvodzovkách prísunom vecí. Že to je nesprávny postup. Dieťa potrebuje prítomnosť, ochranu a cit. Veci sú málo. A potom vyrastá len v tomto nesprávnom prostredí a prejavuje sa to v ňom potom celý život. Dieťa má v sebe put napodobovania. Je naozaj dokázané, to je vyčítané povedzme z medicínskych časopisov, ako funguje vplyv televízie na malé deti. Dieťa, pretože napodobuje, zistilo sa, že už dojčatá, teda ešte ani nerozprávajúce, ak pozerajú na televíznu obrazovku, začínajú napodobovať, čo vidia na televíznej obrazovke. V Spojených štátoch, v Kanade a jedne z afrických krajín sa sledovala štatistika zločinov v súvislosti s akčnými filmy, s tými agresívnymi filmami plnými násilia. V Spojených štátoch, keď to spustili niekedy v rokoch 50., asi o 15 rokov prudko stúpla zločinnosť v Spojených štátoch. V Kanade tieto filmy prišli do televízie asi s 5-6 ročným oneskorením. V Kanade to fungovalo presne takisto. O 5-6 rokov neskoršie prišla vlna zločinnosti. V Afrike to bolo o 20 rokov neskôr, presne 20 plus 15, teda vychádzala znovu veľká vlna zločinnosti. Teda agresivita, ktorú dieťa vidí na televíznej obrazovke, sa prenáša zhruba po tých 18 rokoch až 15 a 18 do života. Začínajú to považovať za normálny v úvodzovkách spôsob riešenia životných situácií. Vezmime si len, povedzme, rozprávky, ktoré bežia v televízie. Veď sú to rozprávky plné násilia. Tie zvieratka, tie korytnačky a iné si robia zle. Smejú sa škodoradostne na škode toho druhého. Ale veď tu vkladáme do spôsobov riešenia životných situácií detí niečo veľmi nesprávneho. Áno, ja viem, že to v podstate nemôžeme teraz ešte ovplyvniť, ale musia naše či vaše deti pozerať takéto programy? Nebolo by lepšie
ich vůbec nepustiť k televizii a zobrať ich niekde vonku? Nebolo by lepšie potom, povedzme, mať video a tam im púšťať, povedzme, príbehy o zvieratkách, ale nie tie agresívne rozprávky a prípadne iné akčné filmy, ktoré iste pozerajú. Ale oni tam vidia vzory. A tie vzory sú samozrejme niečím, čo im ich bude v živote viesť, aby sa správali podobným spôsobom. Takže znovu jeden z námetov na zamyslenie sa, ako viesť naše deti, aby vyrastali v správnejšom prostredí. V tom ďalšom vývoji chcel by som vás upozorniť na jedno, že tak ako od 1. po 4. či 4,5. mesiac v maminkinom brúšku sa zopakuje celý vývoj biologických druhov, tak od narodenia dieťatka až po jeho dospelosť, teda do tých 15-16 rokov, keď vezmeme do úvahy to, že sme tu nie prvýkrát, ale niekoľkokrát, sa opakuje individuálny vývoj vnútorný každého človeka. Skúste si spomenúť na svoje deti. Na čo sa najradšej hrávali v rôznych obdobiach svojho života? No ja si pamätám napríklad na moju dceru, tá vytrvala je tá skoro rok, že sa stále hrala na obchodníčku. Musel som stále kupovať zeleninu, ovocie, všeličo možné. Stále mi predávala. Nemohol ju nikto zastaviť. Je to zrejme odraz toho, že istú časť svojho bytia prežila práve v tomto obore s najväčšou pravdepodobnosťou. Keď sme môjho syna zrazu začali zaujímať knihy a ako ich by ich spravil ako knih tlačiar. Nevedno prečo, my sme nikdy nič také doma nerobili. Držalo ho to istú dobu, stále by bol len viazal knihy. Teda skúste si predstaviť, že na čo ste sa vy najradšej hrávali, na čo sa hrajú najradšej vaše deti. Takže upozorním vás tiež na jedno niečo, čo nie je bežne známe. V individuálnom vývoji, teda od narodenia po 15-16 rokov sa opakuje všetko to, čo sme už prežili. Všetky tie obdobia, ktorými sme prechádzali. A je to v tejto skrátenej forme. Takže ešte raz, vývoj druhov počas vnútromaternicového života, vývoj toho konkrétneho jedinca od narodenia po dospelosť. Tam sa to všetko to, čo sme už prežili, ako si v krátkom, niekoľko ročnom, teda v 15-16 ročnom filme zopakuje. Takže za túto dobu treba správnym spôsobom využiť tak, ako sme si tu hovorili. Lebo potom už pri dospievaní sa na základe ďalších zákonov života, tým, že sa začnú po istej dobe tvoriť v mozgových štruktúrach isté hormóny, ktoré sa potom dávajú impuls k tomu, aby sa tvorili ďalšie hormóny v pohlavných žľazách, menia zrazu vyžarovanie vnútra človeka, a ako si padací most medzi tým uzavretým duchom v našom tele a okolím. V tom okamihu ten ľudský duch v dozretom tele začína duchovne kontaktovať s okolím. Začína byť plne zodpovedným za každé svoje rozhodnutie. Vy viete, že aj svetský zákon nerobí deti vinné pri niektorých nesprávnych činnostiach. Proste dieťa je aj pred svetským zákonom nevinné. Ale stáva sa plne zodpovedným až v tom veku 18 rokov. Dokonca aj volebné právo sa začína od tej doby, pretože aj my sme vypozorovali, že dieťa sa stáva zodpovedným za svoje činy až v tomto období. A to je obdobie, ktoré otvára ľudskému duchu možnosť kontaktu s celým svetom. Teda kontaktu duchovného. Ja sa pozriem na hodinky, je 7:15, takže čas veľmi rýchlo beží. My môžeme, ak chcete urobiť krátku prestávku, ale ja vydržím. Ak vy nechcete, takže môžeme pokračovať. Dobre, ak by vás k tejto časti niečo napadlo, čo sme hovorili, takže nech sa páči. Môžeme i teraz si pár slov povedať, lebo povedali sme to zoširoka z rôznych pohľadov a z rôznych uhlov. Tých informácií možno je na vás veľmi veľa. Takže ak niekoho niečo napadlo, nech sa páči. Nech sa páči. Dobre.
Dobre, takže to je jedna otázka, ešte nejaká ďalšia. Nech sa páči. Áno, takže sú to isté otázky. Ja si myslím takto, že všetko na tomto svete má svoju príčinu. Nič sa na tomto svete nedieje náhodou. To určite môžeme s istotou povedať. My sme sa tu nevenovali nejak bližšie ochoreniam, nemociam. Ja by som tak v krátkosti zopakoval len to najzákladnejšie, čo sme si tu hovorili minule. Totiž my ľudia stále hradíme na nemoc ako na niečo veľmi zlého. Nie, nemoc svojou podstatou je vždy pomocný mechanizmus. Pomoc, ktorá má človeka upozorniť, že vykonáva niečo nesprávne. Teda všetky chorobné stavy sú vlastne upozornením, že nositeľ onemocnenia vykonával niečo nesprávne. Povedzme, ja som to tu minule rozprával si tak, ak niekto pije nadmerne alkohol, tak bude mať poškodené játra. Tie onemocnené játra budú signalizovať, doslova ako kybernetický spätnou väzbou, že nositeľ tej nemoci robil niečo nesprávne. V tej telesnej sfére nám je to jasné. Ak niekto kouří, bude mať zápal priedušiek. Zápal priedušiek je signál, že konal niečo nesprávne, kouřil, fajčil a preto má bolestný signál. Keď ideme do tejto sféry, myslím si, že toto sa dá prijať, že by to nemalo robiť problém ani tým, ktorí tu minule neboli, že to je v takejto veľmi skrátenej forme. Teda ešte raz, nemoc nie je nič zlého, je to len prísny signál, že nositeľ nemoci v niečom nedodržiaval zákony. Jeden zo zákonov hovorí pri tom pití alkohola a fajčení, kouření, že ochraňuj svoje telo, je to chrám ducha. Nerob proti nemu nič, pretože budeš tu kratšie žiť a nestihneš dozrievať. Takže pravdu povediať, zatiaľ som sa nejak hlbšie nezamýšľal nad tým cisárským rezom, jeho dôvodmi a prečo to tak je. Ale keď ideme týmto spôsobom na to, nejaká príčina tam musí byť. Je tam, povedzme, príčinou cisárskeho rezu často býva to, že pánev ženy, kostená súčasť ženská, nebýva tak veľká, tak rozsiahla, aby to dieťatko mohlo pôrodným kanálom normálne prejsť. A tu ma napadá takáto možná súvislosť. Totiž kostra muža a kostra ženy má svoju presnú charakteristiku. Keď archeológovia nájdu, povedzme, kostru ľudí, oni vedia práve podľa panvy a kosti určiť, či to bola žena, alebo to bol muž. Teda, ešte raz, kostra muža a kostra ženy majú svoje presné charakteristiky. A k čomu by to mohlo viesť? Znovu zdanlivo odskočím. Minulý rok vyhodnocovali, práve to je štatistika z českých krajín, ktorú som spomínal i pre prednáškach v Brne i v Výčine, že v ženskej populácii českej nad 40 rokov sa objavujú príznaky hirzutizmu. Čo to znamená? Že u žien sa prejavujú niektoré sekundárne pohlavné znaky mužské. To znamená hlavne typ ochlpenia a vypadávanie vlasov. Prípadne niektoré iné hormonálne problémy v tejto oblasti. Oblasti prechodu po 40-ke. Ja vám to dám do súvislosti a z toho niečo spoločne nájdeme. Existuje takýto fenomén a chcem vás tým doviesť k tomu, že aké dôležité je naše chcenie, naša túžba a do čoho všetkého sa to premieta. Všetko to poskladáme a odpovieme si za záver o tom cisárskom reze. Takže existuje fenomén, ktorému sa hovorí pseudogravidita. To znamená, ako by tehotná bola, ale nie je. Sú ženy, ktoré nemôžu otehotnieť, ale veľmi by chceli. Veľmi potom túžia, oni neotehotnejú, ale vyvíjajú sa na nich také príznaky, ako keby tehotné boli. Začnú sa im zväčšovať prsníky, začne im rásť brúško, nemajú menštruačný cyklus, teda ako keby tehotné boli. Vychádza to len z ich veľkého chcenia. Ich veľké chcenie, túžba,
vedie k takým hormonálnym zmenám v tele ženy, že sa vyvíja stav, ako keby tehotné boli. Beží to dokonca niekoľko mesiacov. Ale samozrejme tehotné nie sú. To je stav známy v gynekologických učebniciach už desiatky rokov. Ja som tu už dneska naznačil, že ženy emancipačnými tendenciami, tým, že chcú sa vyrovnať mužom, nosia v sebe mužské túžby, ktoré menia hladiny hormonálne. A výsledkom toho je, že 40% českých žien v období prechodu má niektoré mužské hormonálne prejavy. Čo je chybou? Žena by mala ostať vždy ženou, ktorá zušľachtuje svoje okolie, ktorá ho robí krásnym, byť zameraná na krásu, nežnosť, lásku a nie na mužské hrubé činnosti, ktoré súvisia s fyzickou silou a s rozumom. Ak ženy dlhodobe takýmto spôsobom životom kráčajú, dochádza postupne k istým zmenám, ktoré sa premietajú i do dedičných tendencií. A do takého tela potom prichádza samozrejme ženský duch, ktorý je podobného zamerania, aby prežíval problémy v gynekologickej sfére, ktoré by sa mohli podobať týmto. Takže myslím si, že ťažko niečo iného rozumnejšieho v tejto chvíli nájdeme, že pravdepodobne nutnosť cisárskeho rezu by mohla signalizovať, že tá žena nebola v minulosti svojho bytia, ak príjmeme to, že opakovane sa vraciame, nebola celkom správnou ženou. Že začala sa odklánať od typickej dráhy ženy a začala mať mužské tendencie. Ja si teraz ma napadá, v posolstve je jedna pasáž, ktorá hovorí v prednáške o pokrivených ľudských dušiach práve o tomto, že už v dnešnej dobe majú netypické ženy, ktoré inklinujú k mužským činnostiam, úzku pánev. A zase naopak, muži, ktorí sú skôr zženštilí, čo je v dnešnej dobe dosť bežné, majú širšiu pánev. A tu by mohlo byť logické vysvetlenie toho, že povedzme u niektorých žien pôrod prechádza len spôsobom cisárskeho rezu. Samozrejme, to nie je jediná možnosť, ale jedna z možností, o ktorých hovoríme. Čo sa týka toho obratu dieťatka, že prečo nie je hlavičkou smerom nadol, smerom k maternici, ale prečo sa otočí smerom nahor, na to vám jednoznačne odpovedať neviem. Ale znovu z vlastnej skúsenosti naša dcéra bola koniec pánevný. Ženy vedia, čo to znamená, teda dieťatko naopak. Koniec pánevný sa veľmi často združuje s vrodenou poruchou bedrových klobíkov, teda COX. Viete, že to býva taká vrodená luxácia. Proste vrodené často sa koniec pánevný kombinuje s týmto ochorením. A z duchovného hľadiska porušenie koksy znamená s najväčšou pravdepodobnosťou istý rigidný názor na duchovný spôsob života. Čo by som vám o tom... Myslím si, že to dokážete to nejak dávať dohromady, to, čo hovorí. Ja si myslím, že sa to dá. Dá sa to? Rozumiete tomu? Teda to znamená, že by to mohol byť istý signál, že dieťatko, ktoré sa rodí koncom pánevným, pravdepodobne by malo veľmi usilovne byť vedené a samo, keď bude dospelé, by sa malo veľmi usilovne snažiť hľadať správne duchovné cesty. Totiž bedrový klop u dospelých je dosť časté ochorenie v súčasnej dobe. Keď prenášame analogicky telesnú sféru do sféry duchovnej, tak treba hľadať vyslovene jednoduché vzťahy. Kostra je opora tela. Čo je oporou ducha? Správne poznanie zákonov ducha. Dá sa to tak vnímať? Dá. Ak niekto je neohybný, tvrdohlavý, rigidný, nechce hľadať správne duchovné cesty, je mu daná možnosť
cez chorobu sa zamyslieť, cez nemoc. Tí ľudia, ktorí majú rigidné názory, ktoré nie sú správne, ktoré sú strnulé, obyčajne onemocnejú na bedrové kĺby. Takže to je totiž kĺb, v ktorom sa zohýňame a skláňame dopredu. Teda, tu sú ľudia, ktorí nie sú ochotní sa pokloniť pred skutočnými zákonmi a tvrdohlavo dodržiavajú tie, ktoré im rozum diktuje. Niekedy sú to ľudia i veľmi dobrého zamerania, ale ktorým ešte niečo chybuje. Znovu by som vám vedel povedať príklad, ktorý ma napadá. Rozprávali sme sa raz pri... Pozerali sme jednu televíznu reláciu, kde vystupovali rádové sestry, mníšky, jeptišky, ktoré sa starali o chorých ľudí v jednom takom ústave. A pritom všetky tieto rádové sestry mali v rukách barličky, ktorými sa museli podopierať. To znamená, barla v ruke, to znamená skoro vždy poškodený bedrový kĺb. To znamená, sú to sestry, ktoré, sú to rádové sestry, ktoré sú nábožensky akosi vyspelé v svojej cirkvi, ale pretože cirkevné poznania majú isté rigidné poznatky, istú strnulosť, boja sa postúpiť ďalej v poznaní, tie sestry napriek tomu, že vykonávali dobrú činnosť, pre tú rigiditu boli upozorňované bedrovými kĺbmi na to, že nie je niečo v poriadku. Keby ste si zobrali posolstvo, na prvej strane je jedna veta, ktorá hovorí, že ísť pomocou cudzích názorov a pomocou slepej viery znamená ísť ako o barlách. Kto príjme len slepo akúkoľvek vieru a hlboko ju neskúma a nesnaží sa ísť dopredu bez obáv, takže ten dostane upozornenie chorobou. Ja viem, že som odskočil možno zdanlivo ďaleko, ale keď si to všetko pospájate, vyšlo by nám z toho na tie vaše otázky asi to, že koniec pánevný by mohol byť signál pre túto oblasť, pre budúcnosť toho dieťatka, ale aj pre minulosť. Chápete, že ak hovoríme o príchode niekoho, kto tu už bol a choroba, nemoc mu má pomôcť, takže my budeme môcť z jednotlivých onemocnení pre budúcnosť dedukovať, čo tomu človeku treba najviac. To by som mohol tých príkladov povedať viac. A tá úzka pánev by mohla znamenať, že tá žena by sa mala zamerať na správne ženské činnosti, na správny prístup typicky ženský. A nesnažiť sa byť emancipovanou ženou, ale skutočnou ženou takou, ako má byť. Dobre, nech sa páči. Napadlo niekoho? Nech sa páči. Áno. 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 Takže pani tu... Áno, je tá nosička. Áno, ja tomu rozumiem, čo chcem tebe hovoriť, lebo to je veľmi dôležitý eticko-právny, morálny problém. Totiž stalo sa to, čo sme hovorili o tej herečke, ktorá nechcela si pokaziť postavu a použila doslova mamu, ktorú si najala, aby jej donosila jej dieťa. Teda možno povedať, že telesne ten domček naozaj konštruovali tá herečka so svojím manželom. Ale to je len domček. To teličko sa naozaj podobá na krásu tej herečky a jej manžela. Ale v tom príbytku, v tom teličku je duch, ktorý privolala tá žena, ktorá sa dala nahovoriť na to donosenie dieťaťa. Teda skutočnou duchovnou matkou toho dieťatka je tá najatá žena. A tu vznikli niekedy, to sú známe príklady z právnickej praxe, že vznikli situácie, že tá žena sa nechcela toho dieťaťa vzdať. Cítila tak veľké, silné puto medzi sebou a tým dieťaťom, že zrušila všetky zmluvy. To bolo vždy zmluvne zaviazané, ale ona a právnici mali veľké problémy, že čo s tým. Teda vieme podľa týchto zákonov, že sme si tu hovorili, že skutočnou duchovnou matkou je tá matka, ktorá sa dala nahovoriť. Teda
My sme totiž sústredení stále len na naše telo. V tele platia všetky zákony dedičnosti. Ale o duchovnej dedičnosti nemôže byť ani reči. Duchovno je priťahované len na základe vyžarovania matky alebo jej okolia. Takže v tomto smere jednoznačne sa dá povedať, že duchovnou matkou je matka, ktorá to oplodnené vajíčko v skúmavke donosila. Zatiaľ o tomto právnici nevedia. Zatiaľ je to pre nás, pre náš okruh ľudí, ale vidíte, že v tomto smere bude musieť tak právo ako medicína nájsť úplne nové postupy. To staré bude musieť odísť a všetko bude musieť byť nové. I pohľady na pôrod, i pohľady na narodenie, i pohľady na všetky takéto otázky. A teda je ja, ktoré chce si zachovať svoje telo dlhšie krásne. Ale to je nesprávne. Teda je základný prístup je nesprávny a musíme vychádzať z toho. Teda nešpekulujme, nehľadajme takéto okľuky, aby sme vyhoveli niektorým ľudským želaniam, lebo to je sebecké ľudské želanie, to nie je nič iné. Teda žijme správnym spôsobom, ako sa žiť má. Nech sa páči. No, takže tu ide, tuším, že narážate na niečo také, že tá žena, povedzme, je schopná vytvoriť normálne vajíčko, ale nemôže donosiť. Že, čo by som tým, povedzme, ak žena nemôže donosiť, určite to má nejakú príčinu. Je jej dané prežiť tento život bez dieťatka. Zdá sa to, povedzme, že ako spojiť teraz medicínu s etikou, s tým, čo hovoríme. Ak nemáte zásadné výhrady oproti tomu, že žijeme znovu a znovu, skúsme sa žiť do takejto situácie. V dnešnej dobe, myslím, že podobná situácia bola v Čechách i na Slovensku, trošku sa tie čísla menia, ale na 100 pôrodov ešte v nedávnej minulosti bolo 80 umelých prerušených tehotenstva. Skoro jedna k jednej to bolo. V súčasnej dobe je to na Slovensku asi tak, na 100 pôrodov je asi 50 umelých prerušení tehotenstva. Teda chápeme, čo sa deje, došlo k počatiu, to znamená k nechcenému počatiu. A my sme si tu na začiatku povedali, že skutočné počatie života by malo byť vždy chcené. Koľko je náhodných a nechcených? To znamená, že tí rodičia sa rozhodnú nechcieť mať dieťa. Áno, povedali sme si tu aj to, že duch vstupuje do telička dieťaťa až v tom štvrtom mesiaci. Teda skutočný človek, plnohodnotný pozemský človek, to nie až do toho 4,5. mesiaca. Ale možno súhlasiť s tým, že toto teličko, ten domček, ten príbytok, ktorý očakáva vstup ducha do toho príbytku, zničiť je niečo bežné, normálne, možné, správne. Nazvíme to, ako chceme. Totiž treba si uvedomiť, ak si znovu spojíte to, čo sme hovorili, od okamihu počatia bol tu signál, príď sem, očakávame ťa, toho ľudského ducha, budeš sa tu môcť pri nás zachytiť, ubytovať a žiť. Teda už je okolo tej maminky od počatia až do toho 4,5. mesiaca istý pohyb ľudských duchov, povedzme, ja neviem, dvoch, troch, ktorí by tam chceli prísť. Podľa toho doladenia maminky by tam potom príde len jeden jediný. Už sa tešia, že tam prídu, pretože každý z nás sem chcel prísť, aby mohol ďalej dozrievať a odčiniť si to, čo si zo sebou ako vinu prináša z minulosti. A zničením toho telíčka sa zničí možnosť. Možnosť pomoci konkrétnemu ľudskému duchu. Takže zabiť neznamená len zabiť konkrétneho človeka, teda nad 5 mesiacov, kde by to už bolo zabitie kompletného spojenia ľudského tela a ľudského ducha. Ale tu sa zabíja nádej. Ešte raz. Tu sa zabíja nádej. Nádej ľudského ducha, ktorý by sem mohol prísť a mohol by dozrievať. A to
večné doporučenie nezabiješ neznamená len zabiť fyzicky, zabiť alebo zavraždiť, ale aj duchovne ubíjať a zabiť i nádej. Takže keď to pozrieme z duchovného hľadiska, nielen z toho hmotného a telesného, takže každý abort je v tomto prípade zabitím. A aby som dokončil tú myšlienku, teda povedzme, vieme, že tých ľudských duchov, ktorí to prežili tu na tejto zemi teraz, čo sa týka umelého prerušenia tehotenstva, je veľa. Nebudeme to rozoberať. Že rozsah viny, aký je, to si každý človek musí uvedomiť sám. Každá žena, ktorá to prežila, ja som presvedčený o tom, že to v sebe nosí prakticky celý život. I keď si to bude akokoľvek logicky rozumom zdôvodňovať, vždy to na nej ako si ostáva. Ostáva to pre dlhú, prakticky pre večnosť, kým si to neodčíni. Ale neznamená to, že systém milosti v tomto svete človeku nepomáha. Nikto sa neprevinil tak, že by to nebolo odčiniteľné, pokiaľ sa chce zmeniť. Keď sa chce zmeniť, tak je mu to vždy dané. Vraciam sa späť. Niekto sa chce zmeniť, ale taká žena sa narodí znovu, príde sem znovu. Ale pretože je zaťažená z minulosti vinou, dáva sa jej šanca prežitím túžby po dieťati, ktoré nemôže mať, odčiniť si vinu z minulosti. Vnímate? Rozumiete? Cítite, že to tak môže byť? Totiž tá žena má jednu krásnu šancu. Je veľa detí na tomto svete, ktoré buď stratili rodičov, alebo ich rodičia nechcú. Ak žena, ktorá nemôže mať dieťa, si vezme cudzie dieťa k výchove, rodina si ho vezme, má takisto prekrásnu možnosť pri výchove toho dieťaťa pomáhať dieťaťu i sebe samým. Odčiniť si niečo z minulosti. Práve tou úprimnou starostlivosťou o to cudzie dieťa, keď v minulosti ani svoje nechceli mať. Rozumiete, tie náhody nie sú. Sú tu len zákonitosti. Nech sa páči. Áno, takže určite tam bude. Ja s tým súhlasím, čo hovoríte, lebo logika nepustí. My nesmieme veriť na nejaké mystéria. My si musíme vedieť všetko pozorne vysvetliť a všetko musí vychádzať podľa istých pravidiel. Takže istý odtieň v tom, čo sme hovorili, určite bude. Teda väčšie či menšie zaťaženie, predsa je tu istá šanca a možnosť, povedzme, alebo je tých kombinácií veľmi veľa. S niektorým mužom by aj mohla mať, ale akurát si vybrala za manžela takého, s ktorým nebude môcť mať dieťa. Potom je tu možnosť umelého oplodňovania, ale už vidíte, všetko umelé, nie prirodzené, nemôže byť správne. Preto kde je tu pri tom stretnutí muža a ženy akt lásky? Dieťa zo skúmavky je dieťa bez lásky pri počatí. Chápete, že už v tom okamihu to žiarenie lásky, ktoré ovplyvňuje celý ten dej, chybuje. Je to možné, samozrejme, je to možné, nemožno tomu zabrániť, v dnešnej dobe sa to deje. Takže ak to bude mať dôsledok, to ukáže len čas. Ale ja sa nepasujem na niekoho, ktorý vie vysvetliť všetko. Ale skúsme uvažovať v týchto dimenziách, v týchto intenciách a tie jemné otiene si myslím, že sa dajú vydedukovať pozorným vycíťovaním v každom konkrétnom prípade. Viete, inšie hovorí teoreticky a môžem vám z praxe povedať, keď si sadnem s pacientom alebo s pacientkou a začneme rozoberať jej život, tak vždy čo si objavíme. Povedzme, z minulého týždňa, alebo lepšie povedané teraz zo soboty, čo som slúžil. Prišla za mnou jedna pacientka, ktorá má vrodenú poruchu jater. Teda od narodenia, je to dedičné ochorenie, dedičné onemocnenie, ktoré teraz, keď má asi 40 rokov, sa začína prejavovať vo väčšom rozsahu. Ona celý život prežila s istým poškodením vrodeným, ktoré sa teraz zvýrazňuje. Podľa dnešných pravidiel, ktoré v medicíne fungujú, sa jej navrhovala transplantácia. Ona sa prišla spýtať, že čo s tým. Takže pri tom rozhovore sme narazili na duchovné príčiny jaterných onemocnení.
Viete, kde sa zdá byť duchovná príčina onemocnení jater? V tom, že ten človek veľmi často prežíva citový stav, ktorému hovoríme zlosť. Ešte raz. Možno na budúce, ak sa stretneme, môžeme si rozprávať o vzťahu emócií a vzniku telesných onemocnení. Takže to vieme z praxe, že onemocnenia jater a žlčových ciest súvisia, keď to začneme hľadať, so zlostným pohľadom na život. Navonok prejavovaným